Čaute guys, vítam vás v novom videu. Po dlhej dobe zase natáčame, máme 5 gól. Keby ste ma chceli podporiť, môj nick je Macoboris 2. Ja budem iba veľmi rád, nikoho nenútim, ale veľmi by mi to pomohlo. Vidíte, že koľko mám gemov, to veľmi málo. Pekne mám celkom taký, že dá sa, lebo dostal som scam, 2 milióny. To možno vysvetlím v druhom videu. Takže keď to je to také výpové video, keď sa vám to bude páčiť, zanechajte hlavne odber. Rád by som chcel dať 20 odberateľov. A napíšte do komentárov, či chcete viacej videí z Robloxu. Keď áno, tak napíšte do komentárov, keď nie, tak môžete aj tak napísať do komentárov. A napíšte proste, že čo mám proste natáčať, lebo ducha som nenatáčal. Takže to je také proste, aké by zase po dlhšej dobe proste že také videjko. Takže hovorím, že som dostal scam. A ešte raz hovorím, že môj nick je Macoboris 2. Ten, kto by mi chcel proste pomôcť, dať gemy, ale neviem, proste pety, dobre nejaké. Tak budem len rád. Macoboris 2 je môj nick. No a takže celkom hovorím, že začalo ma to baviť, lebo ja som ani Roblox tak nehral, ale teraz ma to začalo baviť. A Pecgo je podľa mňa 100-krát lepšie ako Pet Simulator, že je to proste také, že lepšie sú tu tak každý týždeň na dejte. Každý týždeň a proste na tej hre sa mi to najviac páči. A hovorím, že proste ma to baví. Dobre ľudia, takže to je iba tak začiatok. Potom ešte tak ďalšie video môžeme dať, aby som objasnil ten, čo ma skémují. O tie 2 milióny môžeme to objasniť v ďalšom videjku. Zatiaľ.